UFO porno! Nechápem, ako by sa to malo používať. Čo, babi? No? Ach, tí doktori. Samozrejme, Ak si tričko objednáte do 20 minút, dostanete opalovací krém a trúbku zdarma. Mám zadok na tričku, oh yeah. S. Oh my god, Obama is so sexy. Obama Gangnam Style. Obama Gangnam Style. Oh my god, Justin Bieber is so sexy. Šiška. Šiška, zostaneš navždy v našich srdciach. Krém, parfém, krém, Nutella, šiška. Počkať, šiška. Hej. Zoberieme maliarský valček, dáme ho do Nutelly. Pomaličky opatrne nanesiete na tvár. A uška natrieme opatrne, tak. Molíček. Som super. Kto súhlasí, like. Stromy. Brno. Stromy. Usain Bolt. Stromy. Vonku neprší. Kto súhlasí, like. Ne. Oh my god, ja sa jmenuji Maximilián. Bravo. Very good. 10-krát zväčší objem. Au. Oh yeah. S, hlava, vypadni hlava. S. Ups. A aj po muche. Takže mojich 5 sekúnd slávy. Deutschface. Vieš, aj s malým šašom urobíš veľký cirkus. Až taký vtipný. Nikdy na teba nezabudnem, krhli. Nikdy. Segra by sa určite volala Baumax. Sure. Gogo je super. Kto súhlasí, like. Choďte preč, von oknom, šup.